pohanskej hry prenikali prvky folklorizácie spojené s valašskou kolonizáciou, ktorá ovplyvnila spôsob života našich predkov. Pôvodná hra sa v priebehu prvej polovice 20. storočia postupne skracovala. V niektorých oblastiach Slovenska, napríklad na Orave, ju však zachytili v pôvodnej podobe. Odovzdávala sa prostredníctvom písaného slova, najmä však ústnym podaním. Bola putujúco, pretože putovala z miesta na miesto v podobe textov či melódií. Neskôr nastal ústup tradície inscenovania betlehemskej hry. V súčasnosti sa šíri v niektorých lokalitách úplne spontánne, inde ich rozšírujú folklórne súbory či skupiny mladých ľudí, ktorí sa vracajú k ukoreňom tradícií vo svojom regióne. Tento nádherný zvyk chýbal po dlhé roky aj u nás. Sme veľmi šťastní, že vám môžeme už po 4. rok priblížiť udalosti narodenia Ježiša Krista, tento posvätný večer, či na prvý sviatok Vianočný. Keď vám túto veselú vianočnú zvesť prinášame do tepla vašich domov. Všetkým vám srdečne ďakujeme za vašu podporu, váš záujem o tradíciu, ktorý ju zachováva pre ďalšie generácie a za každoročné vrúcne prijatie do vašich rodín. V neposlednom rade by sme chceli poďakovať Ujovi Štefanovi, našim mamičkám za kostýmy, aj všetkým hudobníkom a ľuďom, ktorí sa zapájali a pomáhali pri tvorbe. Úprimné Pán Boh zaplať. Čo na záver dodať? Verím, že postačí skromný vinš a niečo pekné vám želať. Vianočný zvon tížko cinská, v Betleheme dieťa spúka. Dobrú pohodu vinšujeme vám, štedrosť a hojnosť vašich chalitách. V novom roku zdravie pevné, nech vám s všetkým slúži veľmi. Prajem príjemný záchod. Pán Boh daj dobrý večer, veselý, tomuto domu i hospodárovi. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť urobíme, keď vám veľkú zvestujeme, že sa nám v tejto noci Ježiško narodil malý. Ak teda chcete, radosťou a šťastlivou zvesťou vás naplníme, ak nie, šumne poďakujeme a ďalej pôjdeme. Tak teda pýtam sa, príjmete nás? Sem, pane, k jasličkám, sem kresťania, sem pospiechajte. Kráľa vítajte, kráľa nového, v meste Betleheme, v tom tmavo chlieve narodeného. Mária ho spôdila, do jasličiek vložila a spieva mu Glória, Glória. Ja som Fedor, smutný Pavol. Chodil som, blúdil som, po horách, po dolách, po tých kalinovských stodolách. Bujaru som stratil, krpce som si zodral, to by mi to prinavrátil, veru, draho by mu za to zaplatil. Ešte by som mu dal taký kus zlata, ako pekárska lopata, čo by si kúpil čižmičky zo striebra zo zlata. Jaj, Bože prebože, čo mám urobiť ti? Či mám na bratku Stachu volati, alebo to tak nahatí. Ak sa mi to podarí, môžem aj to urobiť ti. Kde si, Stachu? Poď sem, bo ja tu prebývam v veľkom strachu. Čo sa ti porobilo, bratku Fedore? Čo sa ti ovečky potratili po hore? Áno, áno, a nevidel si ich niekde. Ba som ich videl, kde tu jednu, kde tu dve. A prečo si mi ich neprinavrátil? Lebo som od veľkej slávy a jasnosti ledva domov potrafil. A nevidel si tam niekde nášho brata Baču? Ba som ho videl, poza 3 duby sa vlečie, 3 hrudy syra v cedle si nesie, od hlavy až po peku mu tešie. Tak poď preňho a dlho sa nezameškávaj, lebo ak sa budeš dlho zameškávať, tak ti bude moja sekaný kijakol hlavy obletovať. Joj, mal by sa mi povedať sekaný kijakol hlavy obletovať. Radšej budem bratku Baču zaskakovať. Sem sa, bratu Baču. Ja som Bača z Kalinova. Nenaučil som sa žiadne roboty doma.
Len búčky, pníčky preskakovať a švárne panenky milovať. Ja som vyrástol v takom kraji, kde pálenku predávali pokrajciari a hoďbu navymerali potoliari. Tak som sa ponadjedol ponadpil, že som tú starú babu spoza pece pred pec vytrčil. Nebudeš ty starú babu spoza pece pred pec vytrčovať, lebo ti bude môj osekaný jakov hlavný. Malasi. A my dlho nemeškajme. Na kiaky sa poopierajme. Zapíme si trúbku draho, chleba ovseného, 3 dní a 3 noci na mraze pečeného. Bodaj tá baba 3 noci pekne horela, čo tento trúbok spôsobila. Prečo spôsobila? No prečo spôsobila? Lebo sama rada pila. Serus bačana. Serus Feder náš. Serus, Stachana. Ďakujem ti, Feder. Ďakujem vám, chlapi naši. A kde sú tí kubovci naši? Kuba! Bez kozuba! Ja som starý, tak som starý! Na kúpe mi dali ti pali! Budem mladý! Ako si ty? Ja, vy si mladý! Pijete, žeriete! Na mňa starého pamäti nemáte! Vonku! Ležať ma necháste! A ty kto? Obsikávať nakážete! Ty za to tam patrí na starého človeka, jo. A čo ste chceli? No, by ste sa zahriali, niečo vypili a zajedli. Bratia moji, pravdu majú títo starí. Čo keby sme si aj my trochu pospali? Gória, inak sa ozve zdevo. Hej, bratia, zobuďte sa, pozrite sa, ponad nás niečo lieta. Ešte som nevidel, jak som starý na nebi toľkej žiari. Oj, veru, čudesné a strašlivé sú to javy. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám a kláňujem sú vám, aby som vám zvestil, že sa vám Pán narodil v meste Betuleme Ježiš Malý, ktorého dávno ste čakali.
Tak teda nemeškajte, do Betlehema sa ponáhľajte, pastierskú oferu mu zdajte. Poďme nášmu Ježiškovi oferovať, pomaličky, potichučky, kráľa pozdravovať. O môj Ježiško, ja ti obetujem takú jaterničku, čo sama vyskočí na panvičku. Ešte ti obetujem k tomu srdce moje, aby bolo navždy tvoje. O môj Ježiško, ja ti obetujem krpce po nebohej bašce, aby si nezadrel triesku do nohy, keď pôjdeš cez Kalinovské hory. O môj Ježiško, ja ti oferujem takého barana so zlatým rohama, čo nežerí od večera do rána. Nože Kubovci, poďte aj vy niečo oferovať. Čo nechcem? Kubo na oferu! Si ma ženu! Na oferu? Joj, čo máme uspečenú? Ale že to veľkopy na oferu? A čo je tam? Panenka. Panenka? Ja sa len vidiem. A čo si ty hluchý? Panenka. Baveru není. Baveruje? Pozri sa, nečuje. Baveru je. No tak za čo obetujete? Ako si stále. Joj, veď som sa aj poklonil. Aj som si 990 zubov vyložil. Joj, o moje Ježišku, tejto malej maštadočke. Joj, ja ti obetujem za oštiesku od škvartov, za oštiesku mušky, za oštiesku slivák. Ja by si veru nepovedal, že som Kubovšina. A ešte ti obetujem za oštiesku, alebo za čapočku, orieškov. Aby si nepovedal, že som stal tuto s Mariškou pod striežkou. Vezmi si a hryš. Poprvé vyšlo je statku na roli, ty máš šťastia zdravia, ty Pán Boh požehnal, celý tento rôčik nový. Po druhé, vyšujem aj pánu gazdovi. Pojedného šťastia, zdravia, Božieho požehnania, celý ten rôčik nový. Po tretie vyšujem aj pani Gazdinej, aby mala šťastia, zdravia, hojného božského požehnania, po celý ten rôčik nový. Po štvrté vinšujem aj vašim detičkám, aby mali šťastia, zdravia, aby boli veselí, ako v nebi anjeli. Po koľke? Po piaté? Po piaté? Vyšujem vám tiež nejaký zlaté. Vyšujem vám večer pekný. Veselý. Volaj prv pánu hospodárovi, potom ani Gazdinej. Nakoniec celej ženačke. Tak.
Poďme sa už, poďme. Na čas tu chodí. Láska, Zonička, zároveň sa chodí. Zároveň sa chodí, háčka zmluví. Rovná sa vladá na mysli chodí. Dobre sa tu mávajte, nech s Pánom Bohom bývajte.